Ohoho, sme tu? Ohoj. Pokračovanie, no keď nám otvorí tento magor. Dobre. Tu sme skončili, no. Skončili sme presne. Presne. Tu na... Maybe. He looks nervous. I would like to. Fuj. Tu sme skončili. A toto bude teda diel 2, ak sa nemýlim. A samozrejme, prečo som sa mal. Za toľko ich není. A ideme pokračovať. A budeme pokračovať prehľadávaním týchto miestností. Teda tohto okolia. Prehľadáme prvé túto stranu. Nič. Ja nevidím dvere. Nič. Neboli tu dvere? Nie. Týpek. Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were my blood and they want to get out. for us in this place. Billy understood. They've always been here. Dobre. Hľadačom tu proste kecal. Kto tam je? Určite mŕtvý. Nečú mi do oka, či do okna pre Boha. Z ničo nič tak vyskočiť, to sa nerobí ľuďom. Ako nie, že sa... Aha, to je to náš odrehlavka. Odrehlavka! Mňa nevystrašil ani náhodou. Ahoj. Ale no. Niekoho by to strašne mohlo, to sa nemá. Á, tu bude asi východ, ale prečo tu prehľadáme všetko. Čo robíš? Nenič si ruky pre Boha. No ja viem, že si tam... Si trapný. Bežíme... Nejdeme... Čo ide pre Boha z hora? Aha. Ľudia na rozprávanie. Videli ste, čo robil? Pre Boha. Videli ste, čo tam robil? Máme mať tu nové poznámky. Hotovo. Ty vole, to je dement. Ideme preč od neho. Preč, to sa nedá. Počkaj, ti otvorím. Máš smolu. Strážnik nemá baterky. Asi máme smolu. Jak vždy. A máme ich 5,5. Ani tento. Zatvorené. Preťahneme sa? Jasné. Ahoj. To je ten zase náš... Budeme ho volať, ja neviem. Oblúdka. Neviem, vážne neviem, vyzerá divne. Tu boli naši dvaja vyzbrojení brati. Naši dvaja vyzbrojení brati tu stáli a kážem, že sa išli dozbrojiť. No to sú týmto týpci. Čo stále tu tam s tým robí? O, to si odfotím. Cvak. Mám to. Dobre, ideme. Acidový očistu. Pekne do tváre. Čo tak rýchle? Majú rýchle acidy. Aj keď to znie trochu rýchle. Či divne. Majú divné acidy, no pre Boha. Pohni. Blok A. Alebo A blok. Ale blok A znie lepšie. Čo? Šipka. A blok. Blok A. My budeme hovoriť blok A. Dobre, ty uctievaj stenu. Ideme pozrieť dokumenty. Ježiš, nie noty, dokumenty.
Martin Father. Martin, všetko o Martinovi. Tu si aj scénu, ja ešte prejdem. No, čo je na nej? Sem. Jump. Otvoriť. Žiadna baterka na dvore. Máš smolu. Mega jump. Jump. A on ho bije. Ne, on ešte žil. Čo chceš? Dobre, som ticho. Nikto nič nevidel. Baterka, acidová baterka. Je plná acidov. Zamknuté. Ale ticho tam. Mám byť ticho a sám nie si ticho. Ahoj, kamo. Není s nami, není s nami. Turbo otočka, otočka je za nami. A to sa mi nepáči. Bohužiaľ ani nie je s nami. Zatvoríme a spomaľme protivníka. Zatvoríme. A dúfame, že nás tu nenájde. Máme sa skovať do skrinky alebo pod postel, čo bola v tej väznici a tam. On my nie, my sme proste debili. A on ma tu nájde. A on nenájde, skončila sa hudba. Tak predsa len som si myslel, že chcem vyhľadniť. A sme. Toto som nedomyslel. Tá skrinka by bola lepšia. A, ďalšia. Čo, už je s nami v miestnosti? Už otvoril dvere? Kde je? Ja počujem jeho kroky. Vystál hneď vedľa nás. Cloud Blood, dobre, nasleduj krv, vychoskovať. Určite tu príde zase taký patriotický typko. Ó, typkovia si vedia otvoriť. To je ten s tým obuškom. Ja tu nie som. A odiť. Jednu skinku si preskúmal, tak v tej druhej byť určite nemôže. Dobre. O, otvoril nám dvere. Aha, on nebeží, ale podľa mňa nám dá peknú ránu, keby sme zastali. A on vojde sem a my práve to predampneme. Ty si kurva. Teraz! Bežanie je nutné, kamo. A je tu. A že ja mám dobré nápady. Ahaha. Vieš, nezasekávaj sa.
No, za nami byť nemôže, tento extrémne pomalý. Dobre, sme tu. Acid na nás. Ja neviem, máme ísť za krvou, ale krv je tu na stene. Ona neukazuje. Ale pičus, ideme tu. Taká šipka. O, to sú tie naši dvaja acidoví. Kurva piči. Naši... Jak som ich nazval? Vyzbrojení bratia. Len tieto zbrane. Toto je poriadna zbraň. Majú aj túto zbraň. Ale tejto sa bojím viac. Fuj. Fuj. Zavreté. Zavreté. Počkajte, nedá sa k vám prejsť z oknom. Áno, počkajte ma tam. Nedá sa nejak skočiť dole, by som zabil, že by som tu skočil. Čakáte ma tu? Neviem, už som skoro tam, rýchlo. Počkajte ma tam. Nečakáte ma. Oni sú teda milí. Nie sú milí. Bol tu niekto? Neviem, berme toto. Pre istotu. Hotovo. Ak nie, tak to trošku vráťte. Batérii. Toľko batériek v tejto hre. V tomto Londonu. Šaurza, ako vidím, tu nám bude treba kartu, tak ideme rovno hľadať. Kartu dostal. Ktorú nájdeme, hádam niekde tu. Ty vole. Dobre, tučko. Nie, prasiatko sme mu začali hovoriť. Dobre, prasátko. Prasátko, jedno hnusné. Total security. Chris Walker. Čak on nie je ten problém. On je ten problém. To ma nepresvedčíte. Na 233 000 000 % on je ten problém. Mám noc stražníka, nemáš ešte ani niekde na trošku. Pojdeme sem. O! Dobre jumpy, vole! Si tu len tak jumpňa beží. Ešte skontrolujeme tu. Nič. Toto nevyzerajú ako sprchy. O, už máme zvuky análneho znásilňovania. A to sú sprchy. A čo tam šlo? Nevadí. Sereme na to. Ideme sem! Tak nejdeme! O, tak ideme. Kam? Sem! Wow, skoro som vletel do ňoho. Ty vole, to by vôbec nebolo dobré. To bolo úplne na piču. A ja viem, že ste stupidní. Čo im to hovorí na mňa? Oni sú... Srať na nich. Stupidus Maximus. Ideme konečne do svetla, si míňam všetky baterky, čo mám. A keď ich mám hodne. No, notes nemáme. Dokumenty máme. Steve of Colorado. Colorado. Rekord. Dobre. Máte. Nezapí. Žiadna baterka. Žiadna baterka. Žiadna baterka. Dobre sa ti spí? Musíme ísť potichučko, aby sme ho nezbudili. Nechceme ho zabudiť. Predsa len keď spínka. O, neboli tu naši dva bráchovia?
Ne, oni mali zamknuté. A tu bolo vtedy okno, a teraz tu nie je, dobre. O, ventiláčka. Nemôžeme do nej, nevadí. A tu teraz asi otvoríme tamto, presne. O ne, Chris Walker, kaďaľ. Kaďaľ. Baterku potrebujem. Môžete som pekne nedostane vedieť pustý na to moc. A do piči. A do piči. A do piči. Ty vole, plusťo. Prasco. Prasatko. Nech nás, prosím ťa. Tam. On tak doklope na dvere, nič. Odolí ti. Bež, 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 bež. Absurdný hovor. Žijeme? Bola to súčasť plánu? Súčasť, áno, súčasť. Súčasť plánu? Fuj. Uteč odtiaľ. Späť, späť, dobre. Dobre, ber tú fešnú kamerku, HD kamerku do ruky. A to sme tu na konci. A to tu na kto Chris Walker vyčisťoval. Je vlastne Chris Walker. A tu je. Počkaj, vie toto Chris Walker preskočiť? Chrisík. Tak sme to vedeli my preskočiť. Až do píči. Baterka! Ja ju teraz nemôžem meniť. No teraz sme v poriadnej píči. Nie je za nami. Jasné, že je. Ticho vymeniť, kým príde. On si to šlo určite obísť. To prasce si to šlo obísť. Zamknuté, ale prerazí. Zamknuté, ale prerazí. Saving. Zamknuté a prerazí. Šavr. Ticho. Ahoj. Vyskoč. A ty čo tu? Malinký popletko. Taký milúčky. Dobre, zamknuté. Otvor. A čo je tu? Ten bez hlavy. Aha, to tu na nie, to tu na čistil Chris Walker. A ty? O, ne, jak by som to podal? Čo je to? On je neškodný. No chyť mi vajíčka. Môžeš, no chyť. Fuj. Ne. Jo, dobre. Ale dobre si mu dal. Škoda, že sa zavretý, ty si bol môj super pomocník. Vole, dobre. Ten je dobrý. A my sa s ním predsa len dlho trápime. Tým ho dáme a on si iba tak príde. A tak tento nás chytí za krk. Dám 1,000,000%, že nás chytí za krk. Neviem, či teraz, ale v tejto vesnici určite. Dobre, nie teraz, ale 1,000,000% na to, že nejaká scéna s tým bude. Jump! Jo, poď hore, dobre. Dobre. Čo ty tu? Pokrč sa, idem aj ja. No, vieš čo, máš to málo miesta. Tak ťa tam nechám. Máme nejaké noty? Nie. Dokumenty? Áno. Ach, dobre, stopnite si. Konec. Zamknuté. Áno, to tu bolo. Bo tu sme boli pre tú kartu a sledovali sme Chrisa, jak im tam otrhol hlavu. Ty vole, nepríde sem Chris, musíme dať pozor. Viete čo, bude to Chris, lebo ja vždycky ho budem volať Chris. Nikdy ho nebudem volať prasiatkom. Ja sa musím sporiť, či to je baterka. Není. Bude to Chris. Alebo prasiatko, proste vždycky niečo. Čo je tu? Na toto sme čakali. Máme 8 z 10, za chvíľu budeme mať 10 z 10. To není možné. No a kamo si zavretý. Tu ani žiadny kamo nie je. A tu máme parťaka, no poď. Ideš sa byť? No poď, daj ešte, no daj. No jebni nám. No, to bola teda bolestivo.
To ma teda hodne boli. Dobre, ale ideme, lebo do tretice už by som to neprežil. No, o tomto som hovoril. Som vedel, že tu niekde bude. Vedľa. Dobre, krásne otočky som tu vykarkuroval. Ten maník, čo tam bol, nedáva moc. To keby nám Chris dal takéto dve, tak cichneme. O tohto by vydržali aj 3. Myslím, ale nejdeme riskovať. Chcem vyhrať Outlast bez umretia. Ja vlastne ani neviem, či som už neumrel v tomto Outlaste. Vy to pozeráte. Napíšte mi, či som už umrel, lebo si nepamätám. Ty vole, to bolo včera. To som taký debil. To bolo včera, ja si to nepamätám. Napíšte mi, či som zatiaľ umrel na konci tohto dielu. Dobre. Ale ako ja viem, tak už máme dosť času, tak ja by som to pri ďalšom saveol. Áno, ja to pri uložení uložím. Asi ideme dole ku značke Wallrider. A to takto Jump Light and Fire vtedy. A on to zobral nie tam, kde je krv, takže on to zobral tam, dobre. Wallrider. A zaznám. Notes. Wallrider, Project Wallrider. Dobre. My sme v tých sprchách a tam hore boli dva vyzbrojení bratia. Tak ideme si prejsť tu sprchy. Baterka, na toto som hľadal, čakal. Áno, ja som na baterku uhľadal. Musím si zmeniť slovník normálne. Sám čumím, čo to hovorí, nebojte sa. Ako podliezanie. Pridaj, ako nám dojde baterka, chcem tam byť, kým dojde. Tak tu som vážne byť nechcel. Bol tu safe? Teraz? Neviem, poďme prečo tu ešte ku ďalšiemu. Neviem, či bol, ale chcel som to tu už ukončiť a potrebujem mať istotu, že je ten safe. Takže keď nemáme tú istotu... Ale nemáš baterky? Asi nie, veď si stoka. Keď nemáme tú istotu, tak my ju musíme mať proste. Nemôžem to teraz vypnúť a potom sa vrátim tak úplne na začiatok, čo sme ešte... Wallrider, počkaj kámo, a to sa už vyparilo. Chápete? Tak, musíme dojsť ešte do jedného saveu. Hádam vám to nevadí. Takže potrebujeme prečo tu noty a teraz dokumenty. Vždycky treba pozrieť všetko. Father Martin, zase. Myslíte, že tu vážne náš oco? O nie, oni nám zničili cestu. On. Sorry, ale ťa vlastne pomôžem. Neškrap tam jak mačka na dvere. Nie, mačka na pán, by to sa hodí lepšie. Dobrý jumpscare by bol, keby tu zrazu dačo bolo. Alebo by vybehol odtiaľ takto. Saving. Tu dva válce. Oh bože, koľko môže mať táto epizóda? Chcem, aby to bolo dlhé. No veď... My to tu už ukončíme. Veď ďalší diel vyjde zajtra. Dúfam, že tento mal aspoň pol hodinu, alebo cestu pol hodinu. Neraz by som bol, aby to bolo krátke, som zabudol stopovať. Ako vždycky. No. Tak, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec nahoru. Ak sa vám nepáčilo, nezabudnite dať palec dolu. A ak ešte nemáte a chcete vidieť celú túto sériu Outlastu, tak dajte aj odber. Ten dajte hlavne. A uvidíme sa u pokračovaní tejto hry, alebo u inej hry zase. Vyjde to veľa. No. Presne tak. Zaplním ten kanál hrami. Teda sa o to aspoň pokúsim. Dajte tipy, návrhy. No, dobre, všetko. Tak, moje meno je Patrik. A sa s vami lúčim. Jak som sa to s vami rozlúčil v minulej epizóde? Neviem, proste. Hello. S Bohom. Čau bus, autobus. Ahoj.